Tak pokoj Boží ženo všetkým, ktorí sa pozeráte na toto video. Boh vás mocne žehnaj. Každého, kto sa pozerá na toto video, mne a skrze nášho Pána Ježiša Krista. A dneska som dostal niečo z Božieho slova a mám o tom rozprávať. A je to niečo, čo je veľmi silné, ale musím hovoriť o tom, o čom chce hovoriť Boh, a je to pre záchranu človeka. Je to pre uvedomenie sa toho, čo sa stane. Hej, ja sa najprv pomodlím a potom prejdeme do Božieho slova, aby som povedal to, čo mi Pán dneska ukázal. Hej, chválim ťa, Oče môj nebeský, a vyvyšujem ťa. Na všetky dni sa vidíme, kde právom sedí na svojom nebeskom tróne. Spolu s tvojim hlasom, našim Pánom a Spasiteľom Ježišom Kristom, ktorý sedí po tvojej pravici v hľadnosti na výsostiach, je s Duchom Svätým, ktorý všetko obživuje a posvedzuje svojim životodarom Duchom Svätým. Koho chce, ako chce, keď chce. Halelujá. Oče môj nebeský, ja takto k tebe prichádzam v pokore, duchu a pravde, až k tvojim nohám mene skrze nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Ja ťa prosím, drahý Bože, aby si mi odpustil všetky moje vedomé a nevedomé hriechy. Všetky moje vedomé a nevedomé nepravstia pre mňa viny. Akokoľvek som sa prenil voči tebe, voči tvojmu milom slovu, nášho Pánovi Ježišovi Kristovi, voči Duchu Svätému, akokoľvek bratovi alebo sestre. Akokoľvek tvojou myšlienkou, zlým slovom alebo skutkom som sa tako prenil voči tebe, Oče nebeský, voči tvojmu slovu, nášho Pánovi Ježišovi Kristovi, voči Duchu Svätému, akokoľvek bratovi alebo sestre. Zároveň takto ťa pokojne prosím za odpustenie všetkých mojich vedomých a nevedomých hriechov, všetkých mojich vedomých a nevedomých nepravstiev pre mňa vinu, ktorými som sa voči tebe previnil, ktorými ste, Bože môj, v pokore prosím za odpustenie razov. Zmiluj sa a zľutuj sa do mňa, v pokore ťa prosím, hriešne, pretože to všetko celé svojho úprimného pokorného srdca a celé svojho úprimného pokorného duše. Úplne hlboko všetko veľmi otvorím. Prinášam ti takto svoje srdce pred tvoj oltár, tak ako môj mysel a celý môj bytosť a všetko im pravom tvoje, Oče môj nebeský. A prosím ťa, aby si to všetko pokropil, očistil takto svetou nevinnou baránkovou krvou tvojim a syna nášho Pána Ježiša Krista, ktorá tiekla za mňa v Golgotskom kríži, keď ťa za mňa obetoval. Aby si ma takto ty, Oče môj nebeský, zmiloval svojom milovanom a mocným synovi Božom Ježišovi Kristovi nášho Pánovi zastavil, aby som patril pre všetkým nehotovského tebe. Žil tak skrze neho a pre neho tak teba, Oče môj nebeský. Začí ja, Oče môj nebeský, Pane môj Ježiš Kriste, zašiel Duch Svätý. Veľmi pekne ďakujem. Prosím ťa, drahý Bože, takto, aby si naplnil celé moje vnútro tvojim Duchom Svätým a hovoril takto ku mne, Duchu Svätým. Prosím ťa za každé slovo, ktoré budem hovoriť, aby som to nehovoril ja, ale ty skrze mňa, to, čo si mi dnes ukázal. Verím, Oče môj nebeský, aby som to takto ďalej posunul pre ľudí, aby takto poznali pravdu a boli takto spasení, čo je tvoja vôľa, Oče môj nebeský. Prosím ťa, vypočuť takto moju pokornú plnú modlitbu a prosbu a manifestuj takto svojho ducha, Duchu Svätý. Vypočuť takto moju pokornú plnú modlitbu a prosbu. A každé slovo nech je takto tebou, potvrdené tvojou mocou. Mene a skrze nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Tak ja vám to prečítam. A píše sa to o zjavení Jana. O zjavení Jana sa to píše. A ak niekto nebol zapísaný v knihe života, vrli ho do ohnivého jazera. Hej,
To sa píše v 20. kapitoli a v 15. verši. Ďalej sa píše v 21. kapitoli to isté. V 27. verši. A nevojde do ňoho nič nečistého, ani kto pácha ohavnosť a lož. Vojdu do ňoho len tí, čo sú zapísaní v baránkovej knihe života. To je Svätý Jeruzalém, hej, Nový Jeruzalém, ktorý zostupuje z neba. A čo som chcel povedať, aby ľudia toto nebrali na ľahkú váhu, lebo každý, Božie slovo hovorí, že každý, kto nie je zapísaný v baránkovej knihe života, bude vhodený do ohnivého jazera. A to nie je sranda. To nie je sranda. Na to, aby si bol zapísaný do baránkovej knihy života, potrebuješ prijať Ježiša Krista, Božieho Syna, do svojho srdca života, urobiť ho takto pánom svojho života, a kráľom svojho srdca. Hej, lebo iba on ťa môže zapísať do baránkovej knihy života. A to nie je sranda, ja som to dneska takto vnímal, že fakt, že toto nie je sranda, hej. A nemusíš tomu veriť, je to na tebe, či tomu veríš alebo nie, hej, ale toto je pravda. Toto je pravda, ktorú hovorí sám Boh a nie je to sranda, hej. Takže nebuďte hlúpi a dajte sa zachrániť. Všetko, čo potrebuješ urobiť, je činiť pokánie, oľutovať svoje hriechy, pokoriť sa pred Bohom a Boh ti zo svojej milosti dovolí sa obratiť, uzdraviť ťa tým, že ty príjmeš jeho syna. To je milosť a záchranu, ktorú on poslal na svet. Hej, aby si takto mohol, nie pre tvoje skutky alebo moje skutky, lebo všetko skutok bol vykonaný na Golgotskom kríži. Keď Boh poslal svojho syna za teba, za mňa, aby sa obetoval. On urobil všetko za teba, za mňa. Všetko, čo ty potrebuješ urobiť, je to, aby si prijal jeho milosť. Tu sa to píše na tričku. Ježiš je cesta, pravda a život. Ježiš je cesta, pravda a život. Božie slovo hovorí, že nikto neprichádza k Otcovi, ak nie skrze neho. Ale Syna Božieho nemôžeš obchádzať. Nedá sa to. Ty musíš prijať Syna Božieho, je to milosť. Hej. Božie slovo hovorí, že zákon bol daný skrze Mojžiša, ale milosť a pravda stala sa skrze Ježiša Krista. Hej, to sa píše v Jánovi, Evangelium podľa Jana, v 1. kapitole, myslím, že v 17. verši. Áno, 1.17. Hej, a všetko, čo potrebuješ, je prijať Pána Ježiša Krista, robiť ho svojím osobným pánom, spasiteľom svojho srdca, života, hej, proste, aby on vládol v tvojom živote. A ja ti ho poviem, že nie je nič krajšie ako to, keď ty príjmeš Syna Božieho. On zmení tvoj život, on zmení tvoje srdce. Božie slovo hovorí, že Boh ti dá takto nové srdce, ktoré nie je kamenné, ale mesité. Dá ti nového ducha. Ducha budeš takto mať spoločenstvo s Bohom, s Otcom, budeš ho počuť tak, ako ja k tebe rozprávam, takto Boh hovorí k človeku, hovorí ku mne. Božie slovo hovoril ku prorokom. Hej. A Boh takto ako pred 2000 rokmi hovorí takisto aj teraz. On je ten istý včera aj dnes na veky. Boh je nemenný. Boh je stále ten istý. Hej. Ale ako som povedal, nebuďte hlúpi ľudia a dajte sa zachrániť. Lebo keď nebudete zapísaní v baránkovej knihe, Božie slovo hovorí, že budete hodení do ohnivého jazera. Toto nie je sranda. Nerobte si z toho srandu, lebo Boh nie je sranda. Keď tu na tomto svete, hej, poviem svetsky, spáchaš nejaký trestný čin,
musíš. A príde ti na to, musíš byť za to súdený, odsúdený. Hej? Proste tam je právna požiadavka, ktorú takisto Boží zákon vyžaduje, svetosť Božia, hej? Aby odmena za hriech je smrť. Tak jak tu dostaneš milosť, hej? Aby si nepáchal ďalej trestnú činnosť, ty oletuješ, viac nebudeš robiť, hej, ale musíš to prijať, hej, kde? Tu, do srdca. A toto, čo musíš prijať, je Pán Ježiš Kristus, Syn živého Boha, jeho musíš prijať do svojho srdca, života. On má moc zmeniť tvoj život, má moc, Božie slovo hovorí, že kto ho príjme, stať sa dieťaťom Božím. Kto príjme a uverí v neho, v jeho meno. V jeho mene je večný život. Hej. A ešte jeden verš prečítam. To je povzbudenie tiež také. Toto bolo také, poviem, že jak to povedať? Prorokovanie proste, hej, že aby ako upozornenie pre vás. Hej, lebo toto není sranda. Toto není sranda. Toto, čo teraz chcem prečítať, sa píše v Lukášovi v 10. kapitole, je v 20. verši. To je 9. Ale nie z toho sa radujte, že sa vám duchovia podávajú. Radujte sa radšej, že vaše mená sú zapísané v nebesiach. Toto, lebo tu apoštoli hovoria, že hľa, dal som vám moc. Potom vrátili sa oni 70. S radosťou hovorili, Pane, aj demoni sa nám podávajú v tvojom mene. Povedal im, videl som Satana ako blesk padať z neba. Hľa, dal som vám moc šliapať po hadoch a po škorpiónoch, aj moc nad všetkou silou nepriateľa a nič na svete vám neuškodí. Hej, ale to, čo som dostal, bolo, ale nie z toho sa radujte, že sa vám duchovia podávajú. Radujte sa radšej, že vaše mená sú zapísané v nebesiach. A to je presne toto. Keď vaše meno nebude zapísané v knihe Baránkovej, tak hej, Božie slovo hovorí, že tiež tu sa píše vo Zjavení, že človek bude súdený podľa zápisov v knihe. Podľa toho, ako človek konal skutky. Hej. Ježiš hovorí, že Božím skutkom je veriť v toho, ktorého Boh poslal, a to je Ježiš. Hej. Ale veriť, Jakub hovorí, že viera bez skutkov je mŕtva viera, a preto ty potrebuješ prijať milosť do svojho srdca a života. Tak nebojte to ako pohoršenie, hej, zamyslite sa nad tým, lebo nie je to sranda. Nech vás Boh mocne žehná, mene nášho Pána Ježiša Krista. Amen.